Legendárne spojenie je späť. Zlatý bažant je späť na Pohode. Ochutnaj najväčšie portfólio pív a radlerov. Kúp si 3 produkty Zlatý bažant, zaregistruj kód a môžeš vyhrať lístky a originálny merch na festival. Na pohodu s bažantom. Všetko nájdeš na pohoda.zlatýbažant.sk. Tak bolo. Juraj, hovorí sa, že za vznikom Európskej únie alebo nejakého európskeho spoločenstva stála, a teraz nechcem nikoho uraziť, ale katolická lobby. Čo na to hovoríš? Ono je to aj pravda, aj nie je pravda. Treba povedať, že katolická cirkev bola po druhej svetovej vojne vlastne veľmi silná a vo viacerých západoeurópskych krajinách kresťansko-demokratické strany alebo kresťansko-sociálne strany naozaj viedli. Oni totiž to spájali to, čo ľudia potrebovali, vieru a nejakú takú možno umiernenosť. Takže všetci dôležití, povedzme, že politici po druhej svetovej v západnej Európe, ktorí boli zapojení do toho integračného procesu, boli z kresťansko-demokratických strán, takže... A kto bola tá prvá zakladajúca šestka? Tak samozrejme tam musí byť Francúzsko, Benelux, čiže Belgicko, Holandsko a Luxembursko, Nemecko a Taliansko. Pýtam sa aj preto, lebo veľmi ma táto informácia zaujala a prekvapila v rámci prípravy tejto epizódy o tom, že možno práve to, že to zakladali kresťanskí katolícki politici a odradilo niektoré krajiny do vstupu do začiatku, hneď po druhej svetovej vojne, do vstupu do nejakého európskeho širšieho spoločenstva. No je to naozaj paradoxné, že 500 rokov po reformácii a po takej katastrofe, ako bola druhá svetová vojna, stále konfesia hrala rolu a dajme tomu, že Škandinávia a Veľká Británia nejak tak považovali prvé integračné kroky za nejakú takú katolícku lobby, ako si povedala, a možno aj z tohto dôvodu naozaj odmietli participovať na začiatku. Vždy sa nad tým tak zamyslím, že ako ľudia môžu proti sebe bojovať a nesúhlasiť v rámci jedného náboženstva, hej? Že keby to bolo akože úplne iné náboženstvo, ako máš islám, hinduizmus, neviem čo, ale že v rámci akože kresťanstva, tak jasné, že spôsobilo to vojnu, ale ako si povedal 500 rokov dozadu. A aj napriek tomu v 20. storočí stále ľudia riešili to, kto je katolík a kto je protestant, a teda to možno takmer zabránilo vzniku nejakej širšej európskej integrácie. No, akože ono to samozrejme vytrhnuté trošku z kontextu, bol to jeden z dôvodov a naozaj ten, povedzme, že ten protestantský pohľad na vec je taký, že menej kontroly. Takže to je tá vec, ktorá im tak vadila. Ale akože v princípe to môžeme kľudne tak povedať. No vidíš, máme to ešte vo svetle nedávneho zvolenia nového pápeža. Keď hovoríš o menej kontrole, tak áno, však pápež je hlavou katolíckej cirkvi. Ale teda dnes sa nebudeme rozprávať o cirkvi ako takej, budeme sa rozprávať o vzniku európskej integrácie a teda o nejakých začiatkoch Európskej únie, aj keď toto slovo, toto pomenovanie dnes ešte nepadne. Bude to nejakých prvých 10 rokov možno, že fungovania, alebo teda vôbec myšlienok, prečo by sa Európa mala spájať. Ak tie prvé integračné kroky a prvé naozaj aj nejaké, nazvime to, že organizácie, v prvom rade v západnej Európe, lebo tej sa budeme venovať a určite sa v budúcnosti dostaneme k tým ďalším krokom a ako sa budú pridávať podstupne iné štáty a ako aj tí protestanti. Aj tí protestanti a ako sa z nejakého európskeho spoločenstva stane Európska únia. Určite vlastne zaujímavý proces, aj keď možno na prvú nie, ale práve naozaj tie posledné kroky a roky ukazujú, aké je veľmi, veľmi dôležitá táto téma. Vidíš, a na ktorú európsku krajinu by sa naši posluchačky mohli pripraviť v júnovom nadchádzajúcom kvíze? No to nemôžem povedať, lebo potom, potom s nimi manipulujeme a ty manipuluješ mnou a ja musím potom povedať, že tá téma bola ťažšia. Ale teda mali sme nemecké kolo, mali sme francúzske kolo, mali sme talianske, mali sme britské kolo, alebo anglické kolo, takže napríklad toto sme mali, hej. Tak to môžem toľko až neostáva. Naozaj, lebo je len 200 krajín na svete, ale teda máš pravdu, týmto by sme vás chceli pozvať na náš ďalší júnový kvíz, ktorý teda bude 26. júna o 18. hodine v kaviárni Foxford v Martinuse na Obchodnej, na klasickom mieste. Sledujte naše sociálne siete, prípadne klikajte na Zapotur a tam nájdete všetky dôležité informácie. A prídite sa otestovať, ako dobre nás počúvate. A samozrejme, ako vždy, ak nás máte radi, ak sa chcete dozvedieť nejaké ďalšie pikošky aj o vzniku Európskej únie, niekde nejaké klebety o Schumanovi alebo Monetovi,
Alebo že prečo zrovna integrátori Európskej únie sa volajú po slávnych umelcoch, tak nás môžete sledovať aj na platených platformách ako je Toldo a Hero, kde práve takýto extra obsah pridávame a samozrejme nás tak aj podporujete, za čo sme veľmi, veľmi vďační. Ja som Patricia Kolár. Ja som Michal Višinský. A spolu tvoríme Tumiuscast. No, snažíme sa. Rozoberáme marketing, prieskumy a často nudné dáta, ale chceme ich rozoberať bez nudy a s dávkou humoru. A zároveň prinášame aj rôzne príklady z praxe, ktoré sú zábavné, niektoré trošku trpké, podnecujúce, provokujúce. Ako vzniká reklama, ktorá funguje. Ako čítať a rozumieť prieskumu hravo a jednoducho. A prečo je prieskum základom správnych rozhodnutí. Počúvaj. Bav sa a inšpiruj ďalších. Tumiuscast. Logika a energia humoru. Ja som Patricia Kolár. Ja som Michal Višinský, konečne. A spolu tvoríme Tumiuscast. V produkcii ZAPO Zábava v podcastoch. Juraj, vraj integračné myšlienky o tom, že európske krajiny by sa mali spájať, neboli až v 20. storočí, že oni existovali dávno predtým. Napriek tomu, že sa zdalo, že Európa bola vo vojne tisíce rokov. No, tak samozrejme, že bola. To máš pravdu, že bola naozaj viacerých globálnych konfliktoch a my máme tak akože prvé integráciu spojenú hlavne teda s obdobím po druhej svetovej vojne, pri najlepšom po prvej svetovej vojne, ale častokrát sa uvádza príklad českého kráľa Jiřího z Poděbrad, ktorý ešte v 15. storočí vlastne navrhol nejaký taký systém vzájomných zmluv, ktoré by vytvorili alebo zabezpečili v Európe mier. Samozrejme, že k tomuto nikdy nedošlo, ale môžeme to považovať za nejakú takú prvú lastovičku. No ale on iba nechcel bojovať. Jemu sa iba nechcel bojovať, nie? To nie, že by sa zamýšľal nejako hlbšie nad tým, prečo by sa európske krajiny mali spájať. A pýtam sa preto, lebo keď hovoríš v 15. storočí, tak to ešte Európa pomaly nevedela, že za Uralom niečo je. Vôbec už nie, že za Atlantickým oceánom niečo je. OK, preháňam, vedeli o Indii, Číne, blá, ale chápeš. No, to je jasné, ale akože my sa musíme pozerať na to, že európska integrácia nie je o tom, že tak ako v dnešnom chápaní Európskej únie, že je to ako keby jeden štát. My sa musíme pozerať na to, že naozaj najdôležitejším momentom, a to bude aj po druhej svetovej vojne, je bezpečnosť, alebo vlastne pocit o bezpečnosti a predchádzanie nejakého ďalšieho konfliktu, lebo vlastne tieto myšlienky boli vždy spojené s vojnou, hej? Takisto jedna ďalšia myšlienka proste, alebo podobná myšlienka príde po napoleonských vojnách, keď ruský car Alexander I takisto vlastne navrhne dokonca stálu európsku armádu, avšak jeho motívy sú trošku inakšie. On by chcel predísť ďalším revolúciám, hej, ale ani samozrejme aj toto sa nepodarilo. Takže vždycky za tým je nejaká taká ako kríza. No. Čiže to sú čisto pacifisti, hej? V dobrom. No, tak u toho Alexandra by som to asi až tak netvrdil, ale akože po prvej svetovej vojne prichádzajú na scénu pacifisti, ekonómovia, hej, a prichádzajú naozaj Aristide Briand, to bude francúzsky premiér, ktorý bol veľký propagátor paneurópizmu a on teda častokrát hovoril, to sme na prelome 20. 30. rokov 20. storočia, že teda Európa sa musí spojiť, ale jednoznačne teda hlavným impulzom bude druhá svetová vojna pre tú integráciu, o ktorej my hovoríme. No. Ešte po prvej svetovej vojne v rámci nejakej hospodárskej krízy známy ekonóm John Keynes hovoril o tzv. Colnej únii v rámci Európy. Teda nejaká vec, ktorú my už teraz akože poznáme a považujeme kvázi za niečo bežné, ale tak vtedy neexistovalo, že by si krajiny medzi sebou mohli vymieňať tovary alebo ľudí bez toho, akože aby to fungovalo bez nejakých obmedzení. No, vidíš, to je to zase, sa k tomu trošku vraciame, hej, že clá boli úplne bežné od 17. storočia, alebo dajme tomu od nejakého Ludovita 14. a tak sa tie krajiny chránili, hej, a ešte v 19. storočí to bolo pomerne bežné. A taký ekonóm ako bol Keynes, ktorý povedal, konečne odstraňte ten protekcionizmus, konečne začnite obchodovať medzi sebou a tým pádom proste nebude obchodná vojna. O čom tu dneska počúvame častokrát? Našťastie teda posledné informácie hovoria o tom, že sa obchodnej vojne vyhneme, ale je to jeden dôležitý motív. Posledné informácie, to nevieš, ako sa kto zobudí kedy ráno a čo ho zrovna napadne. Podľa mňa akýkoľvek skvelý ekonóm John Keynes bol, tak by nemal šancu v tejto situácii, v ktorej žijeme teraz odhadnúť, že čo sa stane.
to bol také prvé návrhy, že čo by sa asi mohlo robiť, ako by sa mohla zlepšiť situácia v Európe vo všeobecnosti, no ale samozrejme vieme, že potom sa vyhrotil nacionalizmus vo viacerých krajinách, prišlo k druhej svetovej vojne a teda tá situácia, alebo to v akom strašnom rozklade bola Európa po druhej svetovej vojne, tak dá sa povedať, že až to donútilo lídrov sa zamýšľať, hej? Donútilo, áno, samozrejme, jedna vec je zamýšľať sa, druhá vec je fakt, že ten extrémizmus, ktorý v Európe bol, celkovo v celej Európe, v roku 1945 bol naozaj mimoriadny. Tá snaha po odvete, keď sa otvorili koncentračné tábory, respektíve keď sa tá informácia rozšírila, že čo nacisti všetko robili, keď sa ukázalo vlastne, koľko ľudí kolaborovalo a podobne, tak naozaj tá snaha o odvetu voči Nemcom, prípadne voči Maďarom, voči Talianom, jednoducho voči tým agresorom bola naozaj veľká a tomuto sa jednoducho muselo zabrániť. Vieš, že mňa častokrát nápadne taký príklad toho Nelsona Mandelu, ktorý potom v dlhom období apartheidu vlastne odmietol robiť nejakú odvetu na bielých. A to je to proste kľúčové, že naozaj v tom povojnovom období sa našli lídri, ktorí proste povedali, že nebudeme toľko trestať tých Nemcov a vlastne tých agresorov. Naopak, keď chceme predísť vojne, tak sa proste musíme spájať. A jedným z tých lídrov bol naozaj Winston Churchill, ktorý proste povedal, že je nutné vytvoriť Spojené štáty európske už v roku 1946. To je taká osobná otázka, že nemyslíš si, že vieš si to tak zaslúžili, akože nejakú odvetu? Tak to samozrejme, nie že by tá odveta neprichádzala, ale naozaj história hovorí o tom, že tí veľké myšlienky a veľkí politici vlastne sa vzdajú odvety. Hej, a vtedy to môže fungovať, pretože zlo plodí len zlo. To je veľmi pekná myšlienka. No, už v roku 1944 vznikla tzv. Európska dozorná rada. To je taká prvá lastovička, dajme tomu, ešte za vojny. Bol to taký diskusný klub ministrov zahraničných krajín západnej Európy, teda hej, proti Nemecku a nebolo tam ani Taliansko, ani tak. Ale to myslím, že nebolo nejaké vyslovene efektívne, takže naplno sa tá európska integrácia rozbehla až po vojne. Čo bolo podľa teba najdôležitejšie? Aké spojenie? No tak je jednoznačne mier v Európe, hlavne v západnej Európe je postavený na báze Francúzska a Nemecka, alebo na báze ich dvoch vzťahov. Hej, to je od naozaj Ludovita 14. Mier na Ríne znamená mier v Európe. Či to bola Napoleonská vojna, či to bola Prvá svetová vojna, či to bola Druhá svetová vojna, všetky tieto konflikty boli postavené na nepriateľstve, najmä teda Nemcov a Francúzov a potom samozrejme spojencov, hej, takže kľúčové pre kľud v Európe je naozaj francúzsko-nemecký vzťah. Vidíš, ja som si vždycky myslela, že to stojí na francúzsko-britských vzťahoch. Tak naozaj Francúzi a Briti od roku 1904 sú už priatelia a už, dajme tomu, za druhej svetovej vojny, no samozrejme za prvej svetovej vojny boli spojenci, ale za druhej svetovej vojny na začiatku v roku 1940 Francúzi navrhovali spojiť sa s Veľkou Britániou do akési personálnej únie a normálne chceli vytvoriť jeden štát, takže tam akože už to nepriateľstvo ako keby je pochované. V stovkách rokoch, vieš, akože od bojov a vždycky sa aj nejako dohodli a potom aj tak išli proti sebe. No a zároveň vidíš, že to ide. Hej, zabudnúť na nejaké staré nepriateľstvo a začať robiť spoločné kultúrne dejiny, spoločné výstavy, futbalové zápasy a podobne. Ide to. No a teda prečo bolo také dôležité spojenie Francúzska s Nemeckom? No, po druhej svetovej vojne existovala obava, že keby náhodou Nemecko chcelo znovu postaviť armádu a chcelo, dajme tomu, nejakú ďalšiu odvetu za svoju porážku v roku 1945, tak by na to samozrejme využilo svoje hospodárske zdroje, najmä uhlie. Takže už pri kúskovaní Nemecka, respektíve pri okupácii sa tieto uholné pánvy dôležité, či už v Sliesku, alebo najmä v Porúri a v Sársku dostali pod medzinárodnú kontrolu, respektíve pod kontrolu Poliakov. Toto bolo proste kľúčové. Uhlie v povojnovom období, čierne uhlie samozrejme, je komodita niečo na spôsob dnešnej ropy, alebo jednoducho najstrategickejšia. Technológií, no proste veľmi dôležité. Hej. Keď si to chcel dnešnému dnešku prirovnať, tak by som to prirovnala možno k nejakým čipom, technológiám, hocičomu, čo dokáže vyrábať zbrane. Hej? Vynikajúco, možno nejaké elektroauta a podobne, hej, proste naozaj v tomto sa merala výkon ekonomiky. No a jednoducho toto bola veľká obava po druhej svetovej vojne, aby naozaj Nemci nejakým spôsobom znova nevyužili tieto svoje zdroje v prospech vojny. 23. október 1955, denník Petera Ebermana, učiteľa dejepisu zo Sárska. Od rána sneží.
Nie prudko, len jemne, ako keď nebo rozmýšľa, či má prikryť zem alebo ešte počkať. Sedíme s Helgou v kuchyni pri sporáku a počúvame, ako sa vietor opiera o okenice. Dnes je referendum. Deň, keď sa rozhoduje o tom, kto vlastne sme. Učím dejepis na škole v Saarbrückene a celý život žijem v tomto kraji, čo nie je ani celkom nemecký, ani francúzsky, ale vždy tvrdohlavo svojský. Sársko. Malý pás zeme medzi riekami, s kopcami, uhoľnými baňami a sloňou pamäťou, ktorá na nič nezabúda. Dnes máme možnosť hlasovať o tom, či sa z nás stane európske územie, neutrálna zóna pod záštitou Západnej únie, alebo sa vrátime do Spolkovej republiky Nemecko. Novinári tomu hovoria kľúčový moment pre Európu. Ale pre mňa je to osobné. Moji rodičia prežili 2 vojny. Môj otec bojoval vo francúzskej uniforme v prvej a ako Nemec v druhej. Môj detko si ešte pamätal časy, keď Sársko patrilo k Prusku a vždy s úsmevom hovoril: My sme Sárčania, a raz tak, a raz onak, ale vždy doma. Po druhej svetovej vojne sme sa ocitli v novom svete. Francúzi si vzali Sársko pod správu, hospodársku aj politickú. Zaviedli vlastnú menu. Francúzština sa učila v školách, rádia hrali Edith Piaf. Ale ulice boli stále tie isté. Uhlie sa kopalo rovnako a ľudia sa pozdravovali po nemecky. Vždy sme vedeli, že tu niečo nehrá. Že žijeme medzi 2 krajinami, ale nepatríme celkom nikam. Pre Francúzsko sme boli strategickým regiónom. Tu sa ťaží uhlie, vyrába oceľ a práve uhlie a oceľ sú to, čo ženie stroje, armády a impériá. Preto bol náš kraj kľúčový vlastne pre celý kontinent. Keď Schuman pred pár rokmi predstavil myšlienku Európskeho spoločenstva uhlia a ocele, hovorilo sa, že práve tu, v Sársku, sa zrodí nová Európa. Taká, čo nebude stáť na národoch, ale na spolupráci. My sme boli laboratórium. Skúška, či sa môže Nemec s Francúzom deliť o pec. Miesto pri stole a budúcnosť bez výstrelov. Ale ľudia si žijú svoje. O politike sa v krčme hovorí menej ako o cenách uhlia. O tom, kde zohnať dobrý syr, alebo kedy pôjde vlak do Metz. Aj moji žiaci sa pýtajú skôr na to, či sa budú môcť pozerať na nemeckú televíziu, než na to, či patria do Európy. Dnes ráno som šiel hlasovať, rovno po omši, v sále nad pekárňou. Vošiel som, podal občiansky preukaz, vzal lístok. V ruke som ho chvíľu držal a premýšľal. Nie o politike, ale o otcovi a dedovi. O tom, čo by povedali, keby ma videli. A potom som zakrúžkoval nie. Nie pre európsky štatút. Nie preto, že by som bol proti Európe, ale preto, že chcem, aby moje deti raz vedeli, kam patria. A vedeli, kde začať, ak raz budú chcieť kráčať ďalej. Zahodil som obálku do urny, vyšiel von a vietor mi fúkal do tváre. Snežilo. A ja som si pomyslel, že v tomto snežení sa možno raz roztopí stará hranica. A keď nie dnes, tak zajtra. Možno raz, keď budeme Európou, sa bude písať, že sa to začalo v Sársku. Nie vo Versailles, nie v Paríži. Ale tu, kde sa ľudia učili žiť medzi 2 jazykmi, 2 pamäťami a 1 nádejou. Možno práve preto sme boli takí dôležití. A dnes večer, keď sa spočítajú hlasy, nebude rozhodnuté len o našom kraji. Bude to odpoveď na otázku, či sa dá mier postaviť aj na uhlí, na kompromisoch a na ľudskej dôstojnosti. A ja verím, že sa dá. Čaute, ja som Milan zo ZAPO, sorry, že vstupujem do vášho obľúbeného podcastu. Okrem práce v ZAPO som aj DJ a producent a tento rok oslavujem 20 rokov na scéne. Chcem vás teda pozvať už túto sobotu 7. júna do Ministry of Fun v Banskej Bystrici, kde odohrám celonočný set a budem hrať tie najväčšie elektronické hity za uplynulých 20 rokov. Sobota, 7. jún, Ministry of Fun Banská Bystrica, Milan Lieskovský, 20 rokov na scéne, vstupenky na www.ministryoffun.sk. Okrem toho, že si Francúzi uvedomovali túto nerastnú výhodu Nemecka, nazvime to takto,
Do toho sa naplno rozbiehala už studená vojna. Hej, Winston Churchill to ako prvý myslím, že pomenoval, začína sa studená vojna, Sovietom sa nedá veriť a tak ďalej a to ako keby iba urýchlovalo možno, že tie myšlienky nejakého spájania sa v rámci západnej Európy. No vidíš, zase tu bol nový strach. A strach zo Sovietov bol väčší ako strach z Nemcov, ktorí boli zadúpaní v zemi a okupovaní. Keď v roku 1947 prebehli nedemokratické voľby v Poľsku, bolo jasné, že dohody z Jalty ešte z čias druhej svetovej vojny neplatia a to naozaj urýchlilo vlastne nárast Trumanovej doktríny a to naozaj môžeme hovoriť už o vzniku studenej vojny. To dalo veľký impuls Francúzom postaviť sa do popredia toho integračného procesu. Oni totiž to za vojny dosť stratili na prestíži, takže si povedali, že toto bude naša misia. Že my to je kvôli tomu, že polovicu Nemci okupovali, nie? A hlavne sa presne hovorí o tom, že francúzski kolaboranti, lebo tak bola tam tá spriateľná republika a tak ďalej. Ešte si z nej robili srandu. Akože áno, samozrejme, a zároveň po druhej svetovej vojne neboli tými, ktorí boli superveľmoc, hej, tým boli aj jedine Američania a Sovieti, takže akože hľadali nejakú takú svoju kultúrnu misiu a v skutočnosti ju našli v tej európskej integrácii. No a teda naozaj dôležitá akože bola hospodárska integrácia, aby sme to trošku upresnili. Ideálne nejaká colná únia v západnej Európe. Ona už tak trošku existovala. Teraz preskočíme z Francúzska do Beneluxu, čiže Holandska, Belgická, Luxemburská. Ešte na sklonku vojny v roku 1945 sa tieto tri krajiny dohodli, že vlastne vytvoria medzi sebou alebo zrušia medzi sebou colné bariéry a to v skutočnosti začalo platiť 1. januára 1948. Takže aj na základe tohto sa potom Francúzi mohli tak trošku inšpirovať, že OK, takto by to mohlo fungovať v celej západnej Európe. A oni sa k ním potom pridali? No, pôvodne sa to tak malo stať, pôvodne sa malo sa pridať Francúzsko, Nemecko aj Taliansko, ale všetko sa to stále zadrhávalo na tom, že aby z toho veľmi Nemci neťažili a jednoducho aby Nemci neboli príliš silní. Na druhej strane každý si v Európe musí uvedomiť a po druhej svetovej vojne to platilo, po prvej svetovej vojne to platilo, že európska ekonomika bez Nemecka nemôže fungovať, pretože proste to je najväčšia ekonomika. Dnes sa to opäť ukazuje. Takže rovnako tak dajme tomu Holanďania, Belgičania nemohli obchodovať bez Nemcov, lebo väčšina obchodu nemeckého išlo cez Belgická, cez Holandsko. Takže jednoducho navzájom boli na sebe závislí. Počuť, či si tam zobralo Taliansko, však aj tí boli porazení, však aj tí mali fašistov. Áno, však Taliansko sa prida tiež, oni sú v pohode chalani. Pridalo sa, pretože chcelo, hej. Samozrejme, Taliansko, dôležitá zase stredomorská krajina, kde mali veľké postavenie tiež, alebo dôležité postavenie talianskí komunisti a bola by hrozná chyba nechať Taliansko komunistom. Takže z tohto dôvodu bolo treba čo najrýchlejšie vyriešiť ekonomické problémy Talianska, ktoré teda boli obrovské, aj takýmto spôsobom integrovať. No. Takým naozaj veľkým impulzom je rok 1948, kedy dôjde k komunistickému prevratu v Československu, k blokáde Berlína, alebo teda západného Berlína, no a napokon v roku 1949 aj k vytvoreniu Spolkovej republiky Nemecko, čiže západného Nemecka. To už je teda vážna studená vojna. No. Jasné, to si tak, akože tí Francúzi povedali, že jasné, máme nejaké obavy z toho, že Nemci by to ešte mohli stočiť, Taliani by to mohli stočiť, ale Sovieti nás desia oveľa viacej. Tak. No, naozaj kľúčovým sa stáva tzv. Schumannov plán podľa ministra zahraničia Francúzska, ale aj predtým aj premiéra a veľmi dôležitého francúzskeho politika, ktorý mal politickú autoritu na to, aby predložil naozaj diplomatickú revolúciu. On povedal, my Francúzi sa vzdáme rozhodovania o tom, čo bude s našim uhlím a čo bude s našou oceľou a vytvoríme nejakú si medzinárodnú kontrolu nad našimi nemeckými a aj inými baňami a produkciou ocele. Čiže vlastne išlo o to, že ponúkneme aj my svoje, ale samozrejme dostaneme pod kontrolu aj to nemecké. A tým pádom vyriešime dve veci. Budeme integrovať, postavíme Európu na nohy a zároveň budeme mať pod kontrolu tie nemecké suroviny. Toto inak, a teraz ma oprava, ak to hovorím zle, tak to bol pôvodne plán iného človeka, Jeana Monneta, tiež Francúza, ale on nebol v politickom postavení ho presadzovať. Alebo on bol ten vykonávateľ toho plánu?
Jean Monnet bol ekonóm, hej, to znamená, Jean Monnet bol vlastne človek, ktorý bol ako keby takým akože, áno, aj vykonávateľom a zároveň aj takú akože šedou eminenciou toho. Oni dvaja majú naozaj názov otcovia Európy, ale Schuman bol politik a potreboval tam na pretlačenie niečo takého, to bolo treba politickú vôľu a zároveň politickú autoritu, takže preto Schuman. Preto sa to volá Schumannov plán. No. A tiež má nejak za sebou veľmi zaujímavý život. Samozrejme pôsobil aj počas druhej svetovej vojny, potom mal všelijaké pletky teda s novou francúzskou vládou, ale nakoniec sa teda dostal do jej čela. Máj 1950. Denník Lucille Giraudovej, stenografky na Quai d'Orsay. Keď dnes ráno vstúpil do salónu de l'Horloge, takmer nikto netušil, čo presne ide povedať. Ale všetci cítili, že to bude niečo veľké. A ja sedela som pri stenopise s perom pripraveným a srdcom niekde v krku. Robert Schuman, minister zahraničných vecí, muž, ktorého meno ešte pred pár rokmi vyvolávalo v niektorých kruhoch len škrípanie zubami. Príliš Nemec, málo Francúz, príliš katolík, príliš tichý, príliš komplikovaný, vravievali. A ja, Lotrinčanka ako on, som vedela, že takí ako my vlastne nepatria nikam úplne. A práve preto ho ani nikto celkom nepochopil. Pomaly si upravil okuliare, rozložil papiere a začal. Hlas mal pokojný, skoro suchý, ale slová sa vpíjali do stien. Navrhol, aby Francúzsko a Nemecko, ešte pred pár rokmi zúfali nepriatelia, spojili svoju produkciu uhlia a ocele, dvoch kľúčových surovín, ktoré živili vojny. Urobiť z nich spoločný základ mieru. V miestnosti sa ozývalo len škriabanie môjho pera. Niektorí sa pozerali na seba, iní na neho. Nie ako na ministra, ale ako na blázna. Asi len málo kto chápal, že hovorí úprimne, lebo len ten, kto poznal vojnu z oboch strán, si môže trúfnuť postaviť most. Nie každý vie, čo všetko za tým človekom stálo. Za vojny ho zatklo gestapo, utiekol. Nezbabelo, ale s rozvahou muža, ktorý vie, že jeho úloha ešte neprišla. Po vojne ho niektorí označovali za kolaboranta, len preto, že počas nemeckej okupácie bol Petajnovej vláde, aby chránil ľudí a majetok pred tým najhorším. Po vojne mu to mnohí neodpustili, v časoch, keď rozhodovať znamenalo aj prežiť. Niekedy ho vydávam, ako v tichosti sedí pri káve v ministerskej záhrade. Sám, nezabáva sa, nerozpráva nahlas. Je to muž, ktorý nepúta pozornosť, ale má veľkú a odvážnu víziu. Kto vie, ako sa k nej postaví svet, ale možno sa raz o nej bude učiť v školách. Keď skončil svoj prejav, neozval sa potlesk. Myslím, že úplne nerozumeli, ako to myslí, ale ja som vedela, že keby jeho plán vyšiel, už by sa nikdy nemuselo bojovať o Alsasko a Lotrinsko. Spomenula som si na môjho drahého bračeka Klóda, ktorého sme stratili v roku 1940. Aký by len bol hrdý, keby toto počul. Poďte si užiť celý svet plný pohody na festival Pohoda 2025. V dňoch 10. až 12. júla sa o ňu na trenčianskom letisku postarajú. Masiva tak Iggy Pop, Queens of the Stone Age, Fontaines DC, Ashniko, Ferg, Morčíba, Mark Rebile, JPEG Mafia, Richard Miller, Nia Archives, The Kills, Magdalena Bay, Yosuke Yukimasu. Tešia sa na vás aj hlavní partneri Zlatý bažant, Slovenská sporiteľňa a Orange. Viac na www.pohodafestival.sk. Schumannov plán bol oznámený 9. mája 1950, to znamená dnes je to Deň Európy, bolo to ako keby naschvál na 5. výročie vlastne konca druhej svetovej vojny. Vlastne treba povedať, že ako na to zareagovali tá protistrana. Nemci okamžite tento návrh prijali, pretože konečne 5 rokov po vojne s nimi niekto začal jednať ako so sebarovnými. No ako počkať. naozaj. A teraz nebolo Nemecko okupované inými veľmocami, veď sme mali už epizódu o tom, že ako sa Nemecko vyvíjalo po druhej svetovej vojne a veď bolo takto rozkuskované na Windows 4 okienka a každé patrilo inej veľmoci, nie?
No, to už ako bolo rozkuskované medzi okupačné veľmoci, to už nefungovalo. Naozaj od roku 1949 existujú dve Nemecká, Spolková republika Nemecko na západe a Nemecká demokratická republika na východe. Ale aby som ti odpovedal, okupačné armády, najmä teda britská, americká, stále na západnom, alebo teda v západnom Nemecku sú, ale už existuje teda normálne riadna nemecká vláda, ktorú viedol Konrad Adenauer, naozaj otec moderného Nemecka. A on veľmi privítal túto francúzsku iniciatívu na akúsi prvú hospodársku integráciu. Rýchlo sa pridali aj krajiny Beneluxu, no a samozrejme pridalo sa aj Taliansko. Kokatovalo sa aj s myšlienkou Veľkej Británie, ale tá sa k tomu z uvedeného, čo sme povedali na začiatku, nepridala. Hej, čiže Briti sa báli, najviac sa báli kontroly. Hej, že oni stratia nejaké rozhodovacie právomoci o svojej ťažbe svojho uhlia a produkcie svojho ocele. No. Malo Nemecko možnosť vôbec povedať, že nie? Že sa nám to nepáči, nesúhlasíme, budeme si tu svoje uhlie spravovať sami? No, asi dobrá otázka. Akože samozrejme mohli niečo povedať. Oni to Nemecko stále vlastne nemalo úplne v rukách tú správu tých banských oblastí, ale zároveň bola by to totálna hlúposť a Adenauer by to nikdy nespravil, pretože on po takejto veci naozaj túžil a bola to naozaj geniálna vec, že veľmi jednoduchá myšlienka, že každý sa niečo vzdá a zároveň teda geniálna. No. 22. január 1963. Denník Friedricha Bauera, tlmočníka na nemeckom veľvyslanectve v Paríži. Dvere Elizejského paláca sa zatvorili za posledným novinárom a ja som si konečne mohol vydýchnuť. Tlmočiť medzi nemeckým kancelárom a francúzskym prezidentom je úloha, na ktorú vás nepripraví žiadna jazyková škola. Nie preto, že by to bola jazyková výzva, ale preto, že každé slovo, každé gesto, každý pohľad nesie váhu storočí. Konrad Adenauer dnes podpísal s Charlesom de Gaulleom Elizejskú zmluvu. Zmluvu o priateľstve medzi dvoma národmi, ktoré si ešte pred 20 rokmi posílali guľky a bomby. Stál som bokom, s poznámkami v ruke a hoci som už prekladal desiatky prejavov, tento bol iný. Adenauer mal dnes v očiach niečo ako pokoj. Ale nie pokoj víťaza. Skôr úľavu človeka, ktorý konečne mohol vysloviť slová, ktoré mu dlho ležali v hrdle. Nebol ako iní politici. A nemyslím tým len to, že už bol v rokoch, hoci v 80-ke pôsobil obdivuhodne vitálne. Myslím tým to, že bol jedným z mála, na ktorého ste sa mohli pozrieť a povedať si, tento muž nemal nikdy nič spoločné s nacistami. A to v Nemecku po vojne nebolo samozrejmé. Počas Tretej ríše ho Hitlerov režim odstavil. Odmietol vyzdobiť Kolín nad Rínom hákovými krížmi pri Hitlerovej návšteve. Bol starostom a napriek tomu, alebo práve preto, ho uväznili. Prežil to. Prežil aj koniec vojny. A zatiaľ čo iní buď mlčali, alebo sa vyhovárali, on stál pred verejnosťou spriamene. A potom viedol novú spolkovú republiku. Keď sa po vojne staval nový svet, sedel v miestnosti plnej mužov s minulosťou. Niektorí mali 4 roky v Stalingrade. Iný škvrný na životopisoch. Adenauer bol výnimka. A vedel to. Keď mu Američania ponúkli pomoc, prijal ju nie so servilitou, ale s pragmatizmom. Vždy hovoril, že Nemecko potrebuje nielen chlieb, ale aj dôveru. A tu bolo ťažšie získať. Spomínam si, ako raz pri rokovaniach povedal: Francúzsko je naša minulosť, ale aj budúcnosť. A všetci v miestnosti si vymenili pohľady. Ako keby niekto spustil delikátny koncert a nikto nevedel, či má tlieskať, alebo sa pripraviť na výbuch. Dnes, keď stál vedľa de Gaulle'a, sa realita konečne ukázala naplno. Niektorí si možno ešte pamätali, ako sa mu pred pár rokmi vysmievali, že je príliš starý, príliš katolík, že patrí do minulosti. A teraz bol v Paríži paradoxne ako muž, ktorý predstavuje budúcnosť. A de Gaulle? Ani on nebol známy tým, že by ľahko dôveroval. Ale dnes sa na Adenauera pozeral inak. Nie ako na Nemca, ale ako na niekoho, s kým sa môže začať nová kapitola Európy. Po podpisovaní zmluvy sa Adenauer otočil ku mne. Myslíte si, že tomu uveria? Spýtal sa potichu takmer mimo protokol. Nemci? Aj Francúzi?
Neodpovedal som hneď, ale v tej chvíli som vedel, že to nebola póza. On skutočne pochyboval. Nie o správnosti činu, ale o tom, či sa ľudia dokážu pozrieť ponad minulosť do budúcnosti. V zmätku som na to neodpovedal. Keď sme potom vyšli do dvora paláca, ľudia mu tlieskali. Nie masovo, nie fanaticky, ale úprimne. A ja som si spomenul na rok 1945, keď som ako mladý prekladal spojenecké rozkazy. Vtedy sme ešte pochovávali ilúzie. Dnes sme podpisovali nádej. Konrad Adenauer nikdy nebol revolucionár. Bol politik, tvrdohlavý, presný, niekedy až nudne racionálny. Ale bol to muž, ktorý po vojne priniesol krajine tvár, za ktorú sa nemusela hanbiť. A to je viac, než všetky reči o prestavbe. Zajtra si jeho slová ľudia prečítajú v novinách. Ale ja som ich počul zblízka. A viem, že dnes nevznikla len zmluva medzi dvoma krajinami. Dnes vznikla myšlienka, že mier môže byť aj výsledkom dôstojnosti. Nie kompromisu zo strachu, ale rozhodnutia z pamäte. Na základe teda toho, že všetci chceli spolupracovať a zdalo sa im to ako super nápad, tak v roku 1951 vzniklo Európske združenie uhlia a ocele, EZUO, skrátka, možno, že to občas nám ujde a použijeme to. A je teda ale zaujímavé, že už sme si hovorili, že uhlie a teda v tomto prípade oceľ boli proste najdôležitejšie suroviny v Európe a bola to nejaká prevencia proti ďalšiemu zbrojeniu a zábezpeka bezpečnosti, ale ono to nemalo aj akože taký kultúrny rozmer. Nie? Nejaké multietnicity, že teda aj tak by to všetci premiešaní už tak. Vieš čo, všetci tí hlavní tvorcovia, či už to bol teda Schuman, alebo Adenauer, alebo taliansky premiér Gasperi, všetci pochádzali z pohraničných oblastí. Hej, napríklad teda ten Schuman pochádzal vlastne z Lotrínska, respektíve z Luxemburska. A všetci, tak samozrejme u Konrada Adenauera je to logické, ale vedeli po nemecky. A vyrastali proste v oblastiach, kde bola multietnicita úplne bežná. K tomu, keď pridáš Belgicko, ktoré je samo o sebe dvojazyčné a multikultúrne a Holandsko, ktoré je svojou podstatou multikultúrne, tak máš proste naozaj veľmi široký kultúrny rozmer a pre všetky tieto krajiny, ktoré boli vlastne buď za vojny alebo po vojne okupované, existoval taký pohľad, že čo my máme stratiť? Veď my na tej integrácii môžeme len získať, že my sme už tu proste boli nejakým spôsobom pod správou nejakej cudzej veľmoci a vlastne poďme spolupracovať, hej, takže. A takto to vlastne mohlo cítiť aj Nemecko, ktoré bolo tiež pod správou iných veľmocí, hej. Hej, presne tak. A naozaj aj Adenauer 10 rokov po vlastne vzniku tej únie toho uholného spoločenstva povedal, že to vlastne nebolo o ekonomike, že to hlavne bolo o zbližovaní s Francúzskom a v tomto to bolo naozaj geniálne. A keby sme to naozaj povedali, to, čo sa v skutočnosti stalo, ten Schumannov plán a realita boli dosť ďaleko od seba. Aby sme povedali, vlastne, čo to EZUO mohlo robiť? Ono mohlo nastavať ceny, mohlo zvýšovať alebo znižovať produktivitu a mohlo, dajme tomu, rozhodovať o investíciách v tých baniach, ale to bolo tak všetko. To nebola nejaký nadnárodný kartel, ktorý tu teraz bude riadiť svet. To bola naozaj nejaká taká platforma, že poďme sa konečne baviť a spolupracovať a prestaňme sa tu drbať do hlavy, jak sme to tu robili proste po 10 ročia. Čiže až také ekonomicky efektívne strašne to nebolo, hej? No, to určite nie, no. Aj tak ma fascinuje, že boli ochotní sa rozprávať medzi sebou po nemecky. Akože chápem, že každý vedel po nemecky, ale tak. Ja neviem. Ja mám takú pachuť z toho, vieš, že ale však tí Nemci boli bad guys. Akože určite. Ale vidíš, ja by som asi nezjednotila Európu. Ja som není Schumann. Toto je práve to, že tí ľudia sa trošku naozaj odosobnili od toho, aj od tých osobných vecí, veď všetci trpeli pod tým nacizmom nejakým spôsobom. Každý si nejakým spôsobom proste niečo vytrpel. A napriek tomu povedali, že OK, kľudne sa bavme po nemecky. No a napokon, akože to bol geniálny nápad, pretože to ekonomicky fungovalo. V skutočnosti západná Európa začala šlapať. No, do akej miery za to mohlo EZUO, to už ako ťažko povedať, ale v prvom rade za to mohla rozbehnutá studená vojna, korejská vojna. Američania do Korei pošlú armádu a tak trošku sa boja, že by Sovieti mohli využiť túto situáciu na nejakú vojnu v Európe. Tak povedia, Nemci znova vyzbrojte sa. A
A samozrejme, z čoho to zaplatiť? No, zo západonemeckého uhlia, takže uholné bane sa rozbehnú, tá produkcia sa rozbehne úplne náplno a behom 3 rokov, medzi rokmi 1949-1951, to ešte samozrejme korejská vojna nebola, produkcia uhlia stupne 6-násobne a naozaj tá západoeurópska ekonomika tak šlape, že veľmi rýchlo prebehne predvojnovú úroveň. OK, takže nakoniec bolo to užitočné ekonomicky, ale to si tak naznačilo, že ťažko povedať, nakoľko to je iba týmto spojením, alebo nakoľko by sa to dialo, keby sa aj nespojili, ale proste iba boli v miery. No, akože tá studená vojna tam naozaj vo veľkom zohrala, pretože to znovu vyzbrojenie Nemecka bolo proste dôležité. Hej, a to trebalo z niečoho zaplatiť. Tým pádom sa vlastne rozbehla znova tá ekonomika. No. Rozumiem. No a čo teda tí ostatní? Ako sa majú iné európske mocnosti? Tam už sme sa teda vraveli sme si, že Briti nevstúpili akože z princípu, lebo to viedli katolícki politici, ale nemyslím si, že to bol ich jediný dôvod. Nie, určite to nebol jediný dôvod. Samozrejme, oni v podstate proti colnej únii nič nemali. Oni by ju možno aj uvítali, ale naozaj odrážalo ich nejaké akože riadenie tzv. Vysokého úradu. To bola tá inštitúcia, ktorá to celé spravovala. A napriek tomu, že vlastne len ten Vysoký úrad určoval ceny a výrobu 2 komodít, Veľká Británia proste nebola ochotná vzdať sa svojej rozhodovacej právomoci a toto asi bolo najdôležitejšie. Zároveň v tom čase Veľká Británia mala naozaj oveľa väčší obchod s ostatným svetom ako západná Európa, čo sa im neskôr v podstate možno aj vypomstilo a tak naozaj Veľká Británia zostane dosť dlho mimo európskej integrácie. Už si to Francúzi ukradli a povedali, nie, toto už sú krajiny, ktoré kedysi boli pod správou alebo pod ríšou Karola Veľkého a Veľká Británia tam nepatrí. Toto s týmto ríšou Karola Veľkého, to mám veľmi rada. To je taká prúpovidka, nie? Že sa vlastne Francúzi veľmi radi na to odvolávajú, že európske spoločenstvo je vlastne kedysi bývalá ríša Karola Veľkého, čo je hlboký stredovek. 9. storočie normálne vymysleli aj cenu Karola Veľkého a vlastne za tie integračné snahy tie dôležité osoby to dostávali. A samozrejme zabudli na to, že v ríši Karola Veľkého bolo aj napríklad aj Švajčiarsko, ktoré teda do Európy nikdy nestúpilo, alebo to do Európskej únie v konečnom dôsledku. Takže ale dôležité bolo, že tam neboli Briti, to je najdôležitejšie. Vidíš? Ale opäť sa vraciame k tomu, že francúzsko-britské nejaké anomálie, akože tam stále sú. OK, dobre, aby som ti teda akože odpovedal, samozrejme, v tomto stále tí Francúzi tak žiarlia na Britov a Američanov, že teda naozaj ťahajú za ako keby dlhší koniec. No a vlastne má to hneď ďalšie 2 roviny. V rovnakom čase sa odokryl aj tzv. Plevenov plán. To bola zase iniciatíva na vytvorenie vlastne obranného spoločenstva, nejakej európskej armády. Zase to pramenilo z toho, že Francúzi sa cítili ohrození v rámci teda tej korejskej vojny a v rámci nejakého takého akože amerického angažovania na ďalekom východe a podobne. Takisto sa teda akože začali hýbať, že poďme vytvoriť nejakú spoločnú armádu a začleňme aj samozrejme do toho Nemecko a zase bude pod kontrolou. Povedali sme, že Američania súhlasili so znovu vyzbrojovaním Nemecka. No tak takto, keď vytvoríme celoeurópsku alebo celozápadoeurópsku armádu, tak zase budeme mať tú nemeckú armádu pod kontrolou. Čiže no to je nejaká lastovička k NATO? Malo to byť, akože mohol to byť aj tak akože prídavok k NATO, ale v prvom rade to mala byť armáda, ktorá by bola akože nezávislá na Britoch a Američanoch. Toto Francúzi samozrejme chceli. Treba povedať, že tento plán napokon sa nerealizoval, hlavne ako keby tie motívy skončili. Skončila korejská vojna, predtým zomrel Stalin, to je dôležité. A potom ako Belgicko, Holandsko a Luxembursko a Nemecko ratifikovali tento Plevenov plán, alebo tzv. Parísku zmluvu, tak Francúzi v roku 1954 odsunuli tú ratifikáciu na neurčito, no a rovnako tak potom prestali s tým aj Taliani. Ako keby stratili tú motiváciu a ako sa to povie, got cold feet, že sa tak zlakli asi toho, nie? Že už akože dobre, ale čo sa týka armády, tak je to náročnejšie. Ale svet sa vyvíja a dostali sme sa opäť raz do bodu, kedy situácia vo svete nie je taká istá aj v rámci možno, že spoľahu na americkú
nemeckú armádu a teda v apríli 2025 Taliansko vraj znovu začalo diskutovať o ratifikácii tejto zmluvy, Parížskej zmluvy z roku 1952. Presne tak, tá zmluva nikdy nebola nejakým spôsobom vlastne zmrazená a dá sa povedať, že to európske spoločenstvo, v európske obranné spoločenstvo je opätovne na stole, prebiehajú tam prvé v Taliansku nejaké také prvé ratifikačné kroky, takže je podľa mňa aj celkom realistické, že sa to stane. Napokon teda sa situácia s Nemeckom, aby som to len dopovedal, vyriešila tak, že západné Nemecko bolo teda začlenené do NATO a tým pádom aj armáda britská a americká mohla ostať v Nemecku a Francúzsko sa tým pádom cítilo istejšie. Uh-huh. Takže ostali všetci v NATO, ale toto ako keby mala byť nejaká iná organizácia, hej? Toto nemá byť protipol NATO, toto je iba... Že aby sme to správne pochopili, táto Európska obranná organizácia, ktorá teda neexistuje ešte, ale hovorí sa o nej znova, by mala byť v rámci NATO nejaké menšie spoločenstvo? Malo by to byť Európska armáda, samozrejme nie v nepriateľstve NATO, ale teda bez amerických síl v Európe, to je dôležité. Hej, že nespoliať sa na Američanov, ale spoliať sa na vlastné síly. A samozrejme dnes už ten argument dostať nemeckú armádu pod kontrolu samozrejme neplatí. Dostávame sa k ďalšiemu bodu tejto fáze rozprávania o európskej integrácii. V roku 1955 vznikla tzv. Spáková komisia. Spák to bol bývalý belgický premiér, ktorý dostal na starosti preveriť možnosti európskej spolupráce na báze teda jadrového vývoja. A oficiálne išlo o mierový vývoj, že teda poďme vyrábať atomovú energiu, budeme šetriť... Čiže nie bomby a zbrojenie, hej? Oficiálne nie bomby a zbrojenie, oficiálne išlo o elektrínu, oficiálne išlo o šetrenie, dajme tomu, uhlia a zároveň teda aj akože menej závislosti na rope. Ale samozrejme Francúzi chceli naštartovať aj odfinancovať svoj jadrový program, pretože oni ako jediný štát, vlastne ako mocnosť, boli nejaké mimo britskej a americkej spolupráce a samozrejme chceli jadrové zbrane. Išlo hlavne o tú nezávislosť a hlavne nezávislosť na Američanov, takže ako samozrejme bol tu ten motív. No a podobne teda ako predtým Európske združenie uhlia a ocele. V roku 1957 vznikne tzv. Euratom, čiže organizácia, ktorá teda má na starosti výskum a spoluprácu na báze atomového vývoja a atomovej energie. A popri tom vzniklo ešte aj Európske hospodárske spoločenstvo, čo bola vlastne colná únia medzi týmito zakladajúcimi 6 krajinami. No a to už potom samozrejme sa rozvíja ďalej, ale tam už sa dnes nedostaneme a niekde v priebehu rokov sa tam pridávajú viaceré krajiny, až z toho vznikne Európska únia. Tak bolo. ZAPO. Zábrná v podcastovách.